je, pretože keď ten nový enzaj bude náročný na grafiku, tak... Lebo toto sa dá hrať aj bez HD balíčku a aj na 500 alebo aj na 250 cm. Počujete tú hudbu? Na streame, keď to budeš veľmi podľa aj počúvať. Čo poviete, chlapi? Však ja som bol blízko teba, ja poviem cez sluchatka, to je pohoda. Odstrlite mu one hlavu a bežu a aj dobrú pesničku nám zahra. Do rytmu nech sa nám dali ďalej. Naspoď mi to tam. Idem, idem. Tam jedna, ona je len stíhača. Som nasvietil. Dobre, super. Pekná hra. Čo myslíte?